Takže dobrý deň, ahojte. Ja som Gatka, a toto je Ari a prišli sme vám porozprávať o pobyte na rodinnej farme. Takže... Takže čo, kam a kedy? Bol to výlet do Jastrebej, to je nedaleko Zvolena. Bola to rodinná farma a museli sme ísť tam cestovať vlakom a neskočiť vlačko, lebo nás bolo veľa. Takže ako to vzniklo? Bol to plán B, keďže plán A nevyšiel a pani učiteľka sa navrhla, že by sme mohli ísť k nej na rodinnú farmu ako triedny výlet. Takže, čo sme si najprv mysleli, tak vidíte túto reakcie, jedna z hlavných otázok bola, či tam bola Wi-Fi. Nebola. A upokojilo nás pocit, že tam budú rozkošné zvieratka, ako zajačeky, mačičky, psíkovia a tak ďalej. Takže, ako vypadal príchod na farmu? Išli sme tam vlakom, keďže je to ďalej, a potom sme išli vlečkom, keďže nás bolo veľa, tak toto bol jediný spôsob, ako sa tam dá ísť. Na domom bol krásny výlet na ostatné susedstvo a bol to fakt nádherný výlet. Takže čo sme tam vlastne robili? Piekli sme tam chlieb, robili sme tam guláš, spracovali sme tam sír, takže sme museli dojiť aj kozy a čistili sme stajňu, ktorá tá časť bola naozaj zábavná, aj keď to možno tak neznie a nie je to veľmi chutné, ale naozaj sme si to užili. Takže tuto spoložička Zuzka, ktorá sedí v obecenstve, sedí mlieko na syr. Ráno sme čistili zemiaky na guláš, ktorý bolo aleluja. Tak to sme si pochutnávali na slaných rezancoch a tu je zotovený syr s chlebom. Toto je prvé zoznámenie Kaji a Zuzky s psíkom Benim. Zvieratka boli ako mne isté, keďže nás tam bolo veľa a okolo ní bolo vždy len dvaja známi ľudia. A neskôršie sme si získali ich dôveru, pravdaže? Toto je približená fotka na sír a takto sme ukladali drevo na zimu. To je jedna fotografia, keď sme čistili stajňu, no neuspievame sa tam, ale aj to bolo super. A takto sme si na konci dňa vyšli na kopec. Bola tam aj také jedna chillovacia zóna, kde sme si po všetkom, kde sme mali všetko hotové, kde sa tam stretli, porozprávali sa, zbližili sa a podobne. A nakoniec fotka ešte aj na traktore. Toto je fotka z dnes rána, keď sme išli dať kozy na pašu, vidíte, je tam hmla a tak podobne. Bolo to fakt skoro ráno a boli sme unavení. Moment, kedy sa spolužiačka zblížila s zajacom a tiež to zblíženie s Benim. To bol náš odchod z Jastrebej. Išli sme rovnako vlakom a vlečkou a ten strojvodca si nás vôbec nevšimol, takže musel brzdiť až príliš ďaleko zastávky. A toto je otázka pre vás, čo sme tam nerobili, čo si myslíte? Hrali sa na mobiloch, nehrali sa. No áno, ale čo myslíte, pili sme tam alkohol? Fajčili? Nie. A toto, zabavili sme sa ako 14-roční ľudia. Užili sme si to, zblížili sme sa nielen s zvieratkami, ale aj my spolužiaci. A toto je jeden spôsobov, ako si niečo užiť. Nehovoríme, že máte ísť na farmu, ale nemyslím si, že sa to dá riešiť alkoholom alebo nejakým podobným, možno aj tým mobilom, ako spomínal. Ďakujeme za pozornosť.